Takže ďakujem za pozvanie. Večer, keď teda začneme robiť taký hudobný orchester, tak všetci spozorní, že čo sa bude diať. My vám k tomu aj niečo samozrejme povieme, preto lebo je dobre vedieť aj niečo, že čo je za tým. Z takého pohľadu na úrovni chápania, na ktorej sa momentálne nachádzame, ešte predstavím môjho kolegu Braňa Letašiho. On nám tiež niečo povie potom. Viktor Šrámek, ďalší môj kolega. Ja som sa k tomu, čo robím momentálne, dostal naozaj takou dlhou cestou. Jednak som začal kedy stále hrávať na gitare a veľmi ma to bavilo. A mali sme aj nejaké punkové kapely, keď sme boli mladší. No a potom som dlho nevedel, že čo vlastne chcem robiť. A nakoniec som sa nejakým spôsobom ocitol na sociálnej práci a aj som v Bratislave doštudoval. A potom som strávil asi rok vo Francúzsku, kde som robil v chránených dielniach s mentálne postihnutými. A bolo to veľmi zaujímavé, lebo tam bol jeden chalanisko zo Zairu a ten mi ukázal také prvé ťahy na džembe na tomto bubne. A to bolo, keď som mal asi 25 rokov, alebo 24. A vlastne, čiže dosť neskoro som začal hrať na tom džembe, ale tak vám niečo teraz zahrám ešte na začiatku. Nástroj, ruky, keď máme dve, tak je to úplne super, ale keď máme aj jednu, sú aj bubenici, ktorí hrajú jednou rukou, aj v celkom známych kapelách, myslím, a hlas, hu, čo, nič,
tu sme to aj s tým, že použijeme hlas, aj prepojíme hlas a nohy. Hup. Teraz ruky budú odpovedať na moje ruky, na naše ruky, ale stále ideme hú, ha. Teda niečo povieme o tom, čo vlastne robíme. Toto bol taký malý warm-up. Môžete sa tešiť ešte na také, voláme to, že industriálne hudobné nástroje, čo vás čakajú niekde na konci lavice. Takže jedna taká platforma, v rámci ktorej fungujem, ja je Rytmika, je to bubnová škola. Budem hovoriť hlavne teda o rytme, a hneď na začiatku poviem to, že som sa dostal naozaj práci s rytmom a s rôznymi cieľovými skupinami od, dajme tomu, ľudí, ktorí nepočujú, potom ľudí, ktorí majú aj nejaké telesné znevýhodnenia, ľudí, ktoré majú nejaké mentálne znevýhodnenia, decka, malé, zdravé, dospelí ľudia, ktorí, široká verejnosť, robíme podobné bubnovačky alebo orchestry robíme pravidelne v jednom dome kultúry v Bratislave, ale robíme a rozdávame hudbu alebo schopnosť, keďže si myslím, že je dobré, aby ľudia naozaj tú hudbu robili a je dobré ľuďom ukazovať také veľmi priamočiare a jednoduché prístupy k tomu, ako tú hudbu naozaj nejakým spôsobom sebe prebudiť a rytmus, keďže rytmus je základ hudby a rytmus, to ja musím ďalej rozvádzať srdce, dýchanie a všetky naše pohyby sa odohrávajú v nejakom rytme, takže je veľmi dobrý nástroj na to, aby tí ľudia naozaj zrazu zacítili, že ja som schopný tvoriť hudbu a tvoriť orchester a to je naozaj pre veľa ľudí, ktorí vždy, keď dojdeme napríklad na nejakú konferenciu, ale nie podobného zamerania, ale konferencia, ktorá sa venuje dajme tomu nejakému obchodu alebo nejakého biznisu a ľudia, že vlastne ja neviem hrať, neviem a zrazu si uvedomia, že hudba je vlastne veľmi podobná, veľmi super relaxačná metóda ako napríklad šport a sú z toho veľmi, často veľmi prekvapení. Takže venujem sa tomu asi 12 rokov. Okrem teda hudobnej školy Rytmika máme aj občianske združenie Zvuky cez ruky a rôzne kapely, ako napríklad Latrino Cubano, ktoré aj Viktor vlastne hral. Istú dobu len Viktor je taký vetroplach a cestuje s bubnami po celom svete, ale som rád, že vlastne spolu s nami hral. Potom kapela Drumstar, čo je tak bubnová show. Rytmus v živote. Kto vlastne z nás cíti, že má rytmus? Taká otázka. Takže, počujete, jeden. Jak ste na tom vlastne hudobne, alebo asi rôzne. Ale myslím si, že
po tom úvodnom cvičení ste si určite uvedomili, že máte k tomu v podstate, je to len taký malý krôčik. Len je dôležité tá cesta alebo tá metodika, ktorú využijete. A myslím si, že veľmi dôležité je vnímať svoj hlas ako ten rytmický nástroj a cez ten vlastne začať. Začať vytváraním pulzu. Aj keď s deckami začíname hrať, tak nikdy netvoríme nejaké rytmické paterny, ako napríklad tento bol už celkom komplikovaný, že ta, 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 alebo to, že hu, ta, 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 ta. Ale začneme úplne jednoducho. Jahoda, malina, čokoláda a tak ďalej. Čiže opakovanie je slov, ktoré sú ľuďom blízke. Ten jazyk je ako keby taký most medzi nejakou rytmickou predstavou a motorikou. Čiže napríklad na rytmu sa pozeráme ako keby na nejaký nástroj, na nejaký jazyk, hej, čiže niečo podobné ako angličtina, nemčina. A máme napríklad takéto slovičko, že jahoda, malina, takže jahodu, malinu vieme tieskať, že jahoda, malina. Ešte môžete vyskúšať, že? Jahoda, malina. A potom to slovičko nejakým spôsobom obzvláštime, že tlesneme povedzme len na prvej a na tretej jahode a maline. Je? Čiže už máme nejakú formu, tak si môžeme vytvárať rôzne rytmy. Jahoda, malina. A vždy si to prepájame s tým to, čo voláme puls, a to je to jahoda, malina. Jahoda, malina, jahoda, malina. OK, to je trojštvrťový rytmus, nejaký štvorštvrťový rytmus. Použijeme slovičko na štyri. Čokoláda napríklad, alebo zelenina, keď chceme, aby nejedete len čokoládu a zelenina. A tak čokoládu, a z tej čokolády zahráme prvú čokoládu a druhé dve, a treťu a štvrtú, hej? Čiže čokoláda, čokoláda, čokoláda. Môžeme ísť do nejakých komplikovanejších rytmov, čo sa hrajú povedzme na Balkáne. Pivo, kofola. Pre detské zase môžem použiť soda, kofola. Takže pivo, kofola, 7-8-nový rytmus. Pivo, kofola. Pivo, kofola. Pivo, kofola. Pivo, kofola. Takže hlas ako GPS pre motoriku a samozrejme ešte môžeme k tomu pripojiť aj nohy a to bude teraz komplikovanejšie. Nohy pôjdu, že jahoda, malina, jahoda, čiže na začiatku toho ovocia pôjdu nohy. Dôležité je využívať gravitáciu, čiže keď ide nohy dolu, tak sa spustí prostrednícom gravitácie. OK, a teraz budeme druhé. Jahoda, malina, jahoda, malina, jahoda, malina. OK, dobre. Chaos je veľmi výživný, prosím. Ale tak si to trošku spresníme, dáme, že ruky budú hrať tie krížiky, čiže jahoda, malina. Skúsime teraz dať dokopy hlas, ruky a nohy. OK? A takýmto štýlom si môžeme tvoriť a vedome vlastne, lebo jedna vec je intuitívne bubnovanie, ktoré je tiež veľmi dobré a veľmi často využívame, ale môžeme aj vedome tvoriť rytmy. Týchto kombinácií základných v rámci trojštvrťového rytmu je 8 a v rámci štvorštvrťového rytmu je 16. To ma naučil jeden taký dobrý bubeník, nemecký sa volá Benny Greb. A to sú základné slovička, ktoré samozrejme môžeme spájať a vytvárať celé rytmické obrazce.
Teraz by som možno zavolal Braňa, ktorý by nám možno povedal niečo o rytme a o procesoch a možno, že ešte viac hlbšie, čo je za tým všetkým. Ja som pôvodne absolventom Slovenskej technickej univerzity, zameranie na automatizáciu na robotiku, špeciálne hlavne na biologické systémy. A robíme s tónom už nejakých 10 rokov. Ja som pracoval pre rôzne také veľké firmy, korporácie, pre ministerstvo vnútra a rôzne organizácie. A ja to vidím celé, samozrejme troška deformované, z môjho pohľadu, teraz z nášho pohľadu a mojich kolegov ďalších, že vlastne je to práca s nejakými frekvenciami. A keď robíme, jak sme teraz robili nejaký orchester, samozrejme môžeme to rôzne interpretovať. Môžeme sa baviť o relaxe, o nejakej súhre, o koncentrácii, o zlepšovaní motorických schopností, ale môžeme hudbu vnímať ako nejaký jazyk, univerzálny jazyk, ktorý vlastne cez celé kultúry preniká a má nejaké svoje spoločné paterny, vzorce. Lebo každý sme jedineční, ale máme aj nejaké spoločné vzorce, ktoré nás spájajú. Ako to známe hľadanie súvislosti v odlišnostiach miesto nejakého boja proti kladom. A vlastne pomocou hudby si môžeme modelovať rôzne situácie. Konkrétne to, čo sa tu odohrávalo, by sa mohli interpretovať aj tak, že každý bol zástupcom nejakej príslušnej frekvencie, to znamená nejakého procesu, lebo vieme, že ako z nášho takého vedeckého pohľadu, všetko v nás a okolo nás sú nejaké procesy, ktoré majú príslušné frekvenčné charakteristiky. V podstate v univerze vo vesmíre nepoznáme zatiaľ nič iné okrem procesov, teda nejakej statiky. Všetko má sa s príslušnom cykle opakuje. A ja si teda, keďže hudba je nejaká frekvencia, má svoju amplitúdu, fázové posuvy a tak ďalej, ja si môžem ľubovoľný proces v sebe alebo okolo seba nasimulovať, namodelovať v jeho previazanosti s rôznymi ďalšími procesmi, ktoré bežia, vlastne ho identifikovať a vyhodnotiť. Jak sa hovorí, nesúďme, ale hodnotiť. A keď si ho vyhodnotím, dokážem s ním viac alebo menej pracovať. Hľadáme teda objektívne procesy, čo sa objektívne deje a subjektívne sa snažíme nejakým spôsobom ich ovplyvňovať. To je vlastne, čo v živote robíme, čo spája všetky odbory, jak tu kolegyňa vravela o interdisciplinarite odborov. A toto je vlastne jeden zo spôsobov, jeden z aplikácií tomu, čo niektorí hovoria muzikoterapia. My sme tieto modely aj rôzne inak pomenovávali, ale v zásade teda možno ju použiť na modelovanie, pretože vo vede vlastne modelujeme a model nerobíme len tak, ale za nejakým konkrétnym cieľom vždycky. To znamená, že riešime nejaký konkrétny problém. To znamená, že v tom procese, ktorý sme zanalyzovali, ktorý sme si zahrali, vlastne či už saturovali, alebo teda nejakým spôsobom zobrazili, lebo hudba vlastne preniká, výhoda je tá, že preniká vlastne do podvedomia, a môžem operovať s procesmi, s emocami, môžem ich rozpitvať, môžem sa pozrieť, čo sa tam dialo. Môžem, že tak krátke prerušenie, že nejaký proces, čo sa deje, keď pracujem 24 hodín denne a 7 dní v týždni. Ne, tak skúsim si to zahrať. Trošku som to prehnal, ale čo sa deje, že skúsim si zahrať ten proces. Skúsim to hrať tak, jak som zahrať. Väčšinou človek dostane krč, je unavený, takže treba to zase ten proces vymeniť, spomaliť a toto si niektorí ľudia, keď si to uvedomia, tak zrazu, aha, že naozaj to tak je a v tej hudbe to môžeme veľmi krásne modelovať. Môžeme si vlastne, keď si viem rozpoznať, rozlíšiť tú frekvenciu, hej, ten fázový posuv, jak keď sa niečo skôr začne mučiť, tak skôr to väčšinou celé zvládnem, to neskôr, tak neskôr to zvládnem, alebo zasadím zemiaky, jednoducho povedané. A skôr mi potom vyrastú, a keď ich ale príliš skoro zasadím, tak
môže prísť mráz a mi zničí úrodu a tak ďalej. Všade proste v prírode a v podstate aj v sociálnych javoch môžem takéto vzorce, paterny, základné, objektívne identifikovať. A potom môžeme ďalej prejsť k tomu, že môžeme sa hrať hry s časom, to už asi nebudeme tu riešiť, lebo už sme v časom smysle. Dobre, dobre. Ešte môže takú chvíľu. Áno. Tak vysvetlím aspoň hry s časom. Napríklad môžeme si, čo je vlastne čas, len tak skrátka, že môžeme si, lebo ľudia sú v strese, môžeme si ho spomaliť cieľene, systematicky. Vlastne čas vzniká, keď si dám nejakú, keď porovnám dve frekvencie, ich vzájomný vzťah, to tak vlastne vzniká čas, lebo tu okay, máme biologickú. Viktor, ty vieš vlastne, rozdrieme sa vlastne na dve časti. Máme biologický sociálny čas. Jedna časť bude prezentovať zmenu generácií, ktorý je pravidelný rytmus, každým 25 rokov. A druhá časť bude reprezentovať zmenu technológií, ktorá sa kedysi menila veľmi pomaly a teraz sa mení veľmi rýchlo. To sú objektívne procesy. Keď spojíme biologické a sociálne procesy spojíme do jedno. A že čo z toho vznikne? Jedni sa nachádzali túto potom a jedni stále držali vlastne túto frekvenciu. To je etalonová frekvencia biologického času, to je zmena generácií napríklad. Táto oblasť je oblasť autosynchronizácie, respektíve rezonancie, ktorá spôsobuje napríklad to, prečo je nutná motivácia dnes, hej, vlastne, že všetko sa kontinuálne zrýchluje, to je niekde aj tzv. Linearizácia času, ktorá momentálne prebieha v spoločnosti a veľa sprievodných javov má v politike, v rodinnej sfére, v motivácii v práci a tak ďalej. Čo je tiež objektívny proces, to prebehlo niekedy v 50. rokoch minulého storočia, preto sa hovorí, že žijeme v informačnej dobe. A keď si toto uvedomíme, tak vlastne odbremeníme človeka od osobných zlyhaní a môžeme s ním ďalej pracovať. Hej? Keď si zahra napríklad nasimuluje takéto procesy, si ich saturuje, prežije, uvedomí a spustí sa proces, že v priebehu niekoľkých týždňov, mesiacov, keď sa to s ním prejde, môže si on. Vlastne môže si znova nájsť svoje miesto v živote, hej, v tej vzájomnej previazanosti tých všetkých procesov. Ako to, vlastne je to, čo všetci robíme podvedome, ale my sme sa snažili, alebo snažíme sa. Jednou z našich úloh je to dostať z úrovne podvedomia na úroveň vedomia, aby s tým človek mohol cieľene systematicky pracovať s tými procesmi. Na toto sa tiež teda na muzikoterapia napríklad využiť z nášho pohľadu. Dobre, ďakujem. Dobre, takže teraz sú také nástroje po vašich strana, môžete si ich zobrať. Nejaké také pochlíky, veľmi jednoduché nástroje. A to naučíme stále teda otázku odpoveď. Preto to je spolu. Posledná otázka bude taká, že celú zopakujte.